Existujú podľa vás idioti v politike? Nie. Hlavne ste to zhodnotili a ďakujem. Tu sa mi pozerajte do očí. Tu som a tu sa mi pozerajte do očí. Čo má zamer? Pán poslanec. Tak bolo to také... Taká ľudová veselica to bola. Sa nezúčastnila? Už nebolo náhodou už také stretnutie, alebo už ste sa s pánom premiérom nestretli? To sa nestalo. Ja sa dospýtam ešte raz, aby vašim voličom, našim poslucháčom to bolo celkom jasné. Strana Sieť teda vylúčuje povolebnú spoluprácu so stranou Smer sociálna demokracia? Ďalšiu otázku, prosím. Nebolo to aj o tom, že tak trochu sa Smer bál Maroša Žilinku? To je úplne nezmysel. My si myslíme, že miera sebareflexie v Smere je nastavená tak vysoko, pokiaľ ide o prípadné zlyhania, že my ani nepotrebujeme kontrolné orgány. Jožo, ty prestaň klamať do telky. Toto nám tvrdí náš minister vnútra, ktorý nám pomáha a chráni. Ženy vám drblo. Ste idiot. A ste klamár. Akože môže sa aspoň vycikať. No vycikajte sa, však vás počkáme. Ale prečo vycikajte záchod? Ale teraz si nešli. Tam vychádza to. Áno. No na Dámsku, no tak vidíte. Odprevadíme vás. Viete, pán Procházka. Tu vľavo. Vľavo a doprava. Táto koalícia jednoznačne má jasný postoj k obeťam holokaustu, k takýmto prejavom xenofóbie, rasizmu a iným prejavom intolerancie. Koľkokrát hovorím, že keď pozerám na ten Dunaj a nevidím tam jednu loď so slovenskou vlajkou, že ma fakt ide roztrhnúť. Najvážnejším problémom, ktorý vidíme v podobe Európskej únie a oblasti, ktorej absolútne únia zlyháva, je islamizácia Európy. Verím, že zobudia ľudí na Turci. Že posledný zradca Košut, ktorý tu bol... Pinci! Nej, pinci! Pinci! Áno, jedno malé pivo, áno. Nech sa nehnevá, ale ja hovorím, už čo je veľa, to je málo. Chápem každého vrátane seba. Naozaj všimnite sa. A druhá vec, uznajte mi sám, že zodpovednosť politikov je prehltávať. Pozrite sa, ak je poslanec stíhaný za to, že mimo pléna nafúka alebo spôsobí dopravný prostriedok, myslím si, že ja som si doma v Ešuse neohrieval z tej večere ani polievku. Poviem teraz, že páni poslanci, naozaj ja vás skúsim aj v rámci sály, aj do budúcna od slov expresívnych poprosiť, aby sa v sále nediali. Vy ste analfabet? Ja si tú hodnosť zaslúžim. A preto, prosím vás, ja s takýmto chrapuňom nemením sedieť tu za jedným. A keď skutočne je to vaše slobodné rozhodnutie, pán dajú Satan. takémuto idiotovi a bláznovi, človeku, ktorým patrí na psychiatriu hlas, tak Pán Boh nech ochraňuje Slovensku. Prosím, zachovajte slušnosť. No, prosím vás, vy sa choďte tak tiež vyšetriť.